Sme znepokojení, slovenskí bratci. 10 rokov ťažkej práce. Sme znepokojení, slovenskí bratci. Bez akejkoľvek odozvy. Tak ako to urobiť? 10 rokov tu vyzývame k spolupráci. 10 rokov za vlastné náklady. 10 rokov bez pomoci štátu, ktorá tu 10 rokov preukázateľne 10 rokov bez akejkoľvek dotácie. My tu nie sme tí, ktorí spalujú mosty spolupráce na základe akéhosi pošľapaného ega. Tak keď raz vyjdeme ako nevinní, tak nemôžeme byť ďalej braní štátom ako vinní. Sme znepokojení, slovenskí bratci. 10 rokov ťažkej práce. Sme znepokojení, slovenskí bratci. Bez akejkoľvek odozvy. Tak ako to urobiť? Ďalším dôvodom nespolupráce je akýsi extrémizmus. Čo to vlastne ten extrémizmus teda je? Vyznanie lásky k vlasti, alebo to je nejaká zázračná formulka? Na záver by som si dovolil len takú krátku myšlienku. Sme znepokojení, slovenskí bratci.